Hneď nadviažem na spolurečníka, to je nám ľuďom v PR vlastné, že sa snažíme buď nadväzovať, alebo otvárať dialog, prípadne konverzáciu. Áno, insight je veľmi dôležitý a doteraz hľadáme napríklad u nás v agentúre správny preklad toho slova, aby sme to nejakým spôsobom poslovenčili. My sme prišli k názoru, že to je vhľad do duše spotrebiteľa alebo vhľad do toho, ako cieľová skupina funguje. Krátko k môjmu vstupu, ten som nazval 5 trendov za 5 minút, pozriem sa na 2 trendy, ktoré ovplyvňujú marketingovú komunikáciu, teda tú časť komunikácie, ktorá je marketérom vlastná, tú časť komunikácie, ktorá je vlastná reklamným agentúram, ktoré obsluhujú trhové cieľové skupiny. A pozriem sa aj na 3 trendy, ktoré si myslím, že budú v nasledujúcom období veľmi silno ovplyvňovať komunikáciu ako takú. Sú to trendy, ktoré prichádzajú za sociálnymi sieťami, sú to trendy, ktoré prichádzajú za tým, že na internete je dnes obrovské množstvo obsahu a že sme bombardovaní obrovským množstvom informácií. Keď som tu bol pred 5 rokmi na tomto mieste, tak som mal pocit, že som tu omylom, bol som tiež na marketingovej konferencii, zhodou okolností to bola konferencia konkurenčného vydavateľstva a vtedy som sa pozastavil nad tým, že čo PR manažer robí na konferencii marketingových profesionálov. Preto dovolte teraz po 5 rokoch jeden test. Niečo podobné som myslím urobil aj vtedy. Koľký z vás sú tu z PR agentúr alebo z PR oddelení? Môžete zdvihnúť. Môžeme kartičkami. Alebo kartičku. Áno, PR. Takže nie je vás tu väčšina, môžeme potvrdiť. A teraz sa spýtam druhú otázku, ktorá si myslím, že po 5 rokoch je na mieste. Koľký z vás v rámci marketingových oddelení máte dnes na starosti PR? Alebo nejakým spôsobom ovplyvňujete to, ako bude vyzerať PR budget? Zatiaľ je vás ešte menšina. Prečo si myslím, že vás bude väčšina? A to je na mojej ďalšej snímke. Pretože človek, ktorý dnes drží najväčší marketingový budget na svete, Mark Pritchard z Procter & Gamble, ten budget má hodnotu takmer 9 miliard $. Minulý rok v Cannes povedal, že teraz viac ako kedykoľvek predtým značky a firmy potrebujú autentické spojenie so zákazníkmi. Je to čas, v ktorom zažiari PR. No a aby som to nejakým spôsobom dokumentoval, tak jedný z najdlhodobejších kampaní, ktoré boli realizované vo svete, myslím teraz kampane neziskových organizácií, ako napríklad protifajčiarske kampane, kampaň Truth, alebo povedomie o chorobe AIDS, alebo kampaň na podporu zdravého stravovania, boli realizované vo veľkej miere PR agentúrami, respektíve v integrácii s ostatnými agentúrami. No a k tomu len toľko, že pokiaľ viete, akým spôsobom zmeniť to, ako sa ľudia stravujú, pokiaľ viete, akým spôsobom ľudia pristupujú k fajčeniu a tiež to viete zmeniť, a pokiaľ viete zmeniť to, akým spôsobom ľudia majú sex, tak dokážete zmeniť čokoľvek. Takže prichádza čas pre PR, potvrdzuje to aj týždenník Economist, ktorý hovorí, že public relations celosvetovo rastie. Poprosím ďalšiu snímku. Tam sú nejaké čísla, ktoré to potvrdzujú. Za rok 2008 to bol nárast 4%, za rok 2009 nárast 3%, a naopak výdavky na reklamu klesli v roku 2008 o 3% a o 8% v roku 2009. Čo sa týka Slovenska, tak do obeda tu zaznela informácia, že trh PR narastol zhruba o 8%. Pokiaľ mám potvrdiť túto skúsenosť nejakými vlastnými výsledkami, tak my sme narastli dvojciferne oproti minulému roku. A časť toho nárastu práve prichádza vďaka integrovanej komunikácii, vďaka spolupráci práve s reklamnými agentúrami alebo digitálnymi agentúrami. Čo sa týka digitálnych agentúr, o tom budú hovoriť asi kolegovia, tak tam je dvojciferný nárast za uplynulé 2 roky. To boli tie 2 trendy, ktoré som hovoril, že sa týkajú marketingovej komunikácie. Teraz by som prešiel k tým trendom, ktoré ovplyvnia komunikáciu ako takú, teda život všetkých nás v reklamných agentúrach, PR agentúrach, digitálnych agentúrach, akýkoľvek agentúrach. Sú to podľa môjho názoru tieto 3 hlavné inovácie. Jednou z nich je kurátorstvo obsahu. Dnes žijeme vo svete, keď Samsung uvádza
tweetujúcu chladničku, keď v Galente pripravujú launch nového Smart TV, teda televízora, ktorý vám integruje Facebook a zároveň videorekordér a filmy. Každý z vás má nejaký telefón, ktorý vysiela GPS signál. Možno máte so sebou aj nejaký ďalší čip, ktorý hovorí o tom, akým spôsobom robíte transakcie online. K tomu len toľko, že Mastercard alebo ďalšie kartové spoločnosti dokážu s presnosťou na 2 roky určiť, že dokedy sa pár rozvedie len vďaka kartovým transakciám. Takže máme tu internet vecí, alebo internet, ktorý je tvorený nielen ľuďmi, ale aj vecami a vďaka tomu vzniká strašne veľa obsahu a pre nás všetkých bude podstatné a dôležité, aby sme ten obsah dokázali prispôsobiť spotrebiteľovi. Pre značky tým vzniká možnosť vytvárať obsah z toho, čo už existuje, alebo recyklovať obsah, ktorý je niekde na internete, upravovať ho takým spôsobom, aby bol jednoducho stráviteľný. Dovolím si povedať, že v dohľadnom čase sa väčšina z nás, ktorí sa staráme o značky, stane kurátormi obsahu. Budeme tak ako v múzeách vyberať, ako kurátori vyberajú exponáty, budeme vyberať ten obsah na internete a pripravovať napríklad stránky, kde bude všetko o elektrických gitarách, všetko o nejakej chorobe, alebo všetko o nejakom trende, ktorý našich spotrebiteľov môže zaujímať. A kto keď nie značky vedia najlepšie, že čím sa momentálne spotrebitelia zaujímajú alebo zaoberajú. Čo sa týka ďalšej inovácie, je to niečo, čo prišlo po sociálnych sieťach, herný layer alebo herná vrstva na sociálnych sieťach. Herná vrstva je vlastne využitie nejakých herných mechanik v dizajne rôznych aplikácií. To sú aplikácie ako Foursquare, kde sa zapisujete alebo ohlásite na nejakom mieste, získavate za to body a za tieto body potom získavate nejaké ďalšie štítky. Je to mechanika, ktorá je známa z marketingu už dlho, ale v tejto chvíli máme k dispozícii aplikácie, ktoré nám umožňujú to využiť aj v komunikácii. No a potom je tu zdanlivá realita, ktorá je prítomná aj na Slovensku vďaka inovatívnym bankám. Je tu využitie dát z Facebooku. Facebook vďaka tomu, že dnes tagujete obrázky svojich priateľov, tak veľmi dobre vie tých priateľov rozoznať a sú otázkou času aplikácie, ktoré dnes po namierení mobilného telefónu treba z Miša Pastiera nám povedia, koľko má priateľov, s kým má vzťah a čo ho zaujíma. A keď k nemu pristúpite, tak sa ho môžete spýtať, ako sa má Monika. Takže tých inovácií je naozaj veľmi veľa. Aby som to nejak uzavrel, tak nehovorím, že reklama alebo ďalšie formy marketingovej komunikácie alebo jej nástroje budú v budúcnosti ustupovať. Myslím si, že význam do budúcnosti pre marketingovú komunikáciu a komunikáciu značiek má integrovať všetky nástroje marketingovej komunikácie, či už je to reklama, PR alebo digitál. A tá firma alebo tá značka, ktorá to zvládne dobre, ktorá naučí svoje agentúry dobre spolupracovať, ktorá naučí svoje oddelenia interne v korporáciách spolupracovať, tak tá veľmi rýchlo získa, ako sa hovorí po slovensky, cutting edge, keďže sme na konferencii, ktorá má názov Living Edge. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne.